tomto krátkom videu si pozriete možnosti tvorby efektívnej prezentácie. Každá prezentácia je vytvorená zo snímok, ktoré postupne vkladáte do prezentácie. Počas vytvárania prezentácie by ste sa mali držať niektorých dôležitých zásad, ktoré pri vytváraní prezentácie využijete. Prvá dôležitá možnosť je využívať vhodné rozloženie snímok. Pri vkladaní novej snímky máte na výber k dispozícii úvodnú snímku, nadpis a obsah, hlavičku sekcie, prípadne dva obsahy. Existujúcu vloženú snímku môžete zmeniť napríklad na dva obsahy a tým pádom môžete dopisovať informácie akoby v dvoch stĺpcoch. Tieto informácie potom môžete postupne pridávať na ďalšie snímky a využívať rozloženia podľa potreby. Ďalšia veľmi dôležitá vec sa týka dostatočnej veľkosti písma, rezu a farby. Všetky tieto nastavíte na páse s nástrojmi domov v časti písmo. Určite by ste nemali používať svetlé farby na svetlom podklade, pretože budú horšie čitateľné. Takisto by ste nemali používať malé písmo, pretože bude horšie čitateľné. Takisto môžete využiť rôzne typy písma, znovu ale mali by ste použiť len také, aby písmo bolo vhodne čitateľné. Rez písma, tučné, šikmé, počiarknuté, tieňované môžete používať efektívne. Na jednej snímke by nemalo byť viac informácií, ako je 6 až 8 riadkov textu, ktorý je vlastne iba v hlavných bodoch, to znamená, že nepíšete na snímky úplne detaily. Tie môžete písať v dolnej časti do priestoru pre poznámky. Pokiaľ nechcete mať prezentáciu len bieleho vzhľadu, tak môžete využívať rôzne štýly pozadia, ktoré meníte na páse s nástrojmi návrh. Čiže štandardne štýly pozadia sú k dispozícii na výber z niektorých preddefinovaných, ale omnoho zaujímavejšie sú motívy, ktoré môžete vyberať a meniť prezentáciu vlastne celkovo, čo sa týka jej vzhľadu. Znovu mali by ste dávať pozor a nevyberať také motívy, ktoré zhoršujú čitateľnosť prezentácie. K dispozícii je niekoľko, no a na základe toho sa potom menia vlastne rozloženia. Dajme tomu, že číslo snímky je uvedené v hornej časti. Kliknutím sa automaticky aplikuje aj úvodná snímka a ďalšie. Taktiež by ste počas vytvárania prezentácie nemali aplikovať niektoré veľmi komplikované prechody, ako napríklad tento, ktorý zobrazuje tú prezentáciu pomerne divokým spôsobom, čiže odporúča sa využívať len niektoré základné prechody, ako je rolovanie, prípadne odtlačanie, prípadne žiadne. Podobným spôsobom by ste mali venovať pozornosť aj animáciám a používať animácie podľa uváženia, dajme tomu na zobrazenie textu, ktorý sa bude zobrazovať postupne, zvoliť napríklad animáciu prílet, ktorá vlastne umožní postupne zobraziť text jednotlivým klikaním. Animácie ako také sú rozložené vlastne na začiatok efektu, zdôraznenie efektu a ukončenie efektu. To znamená, že môžete spraviť napríklad prílet textu, môžete spraviť nejakého otočenie, následne môžete potom spraviť vyletenie toho textu. Čiže je možné aplikovať postupne tieto nastavenia. Ďalej by ste mali používať v prezentácii aj grafické prvky. Môžu to byť obrázky, ako je napríklad toto logo, ktoré môžete cez pás s nástrojmi formát následne upravovať a rôzne ten obrázok otáčať, prípadne meniť, pridávať tieň. Taktiež je vhodné používať tzv. Grafiku Smart Art, ktorá vám umožní takýto grafický text zmeniť na nejaký grafický prvok, ktorý by mohol vyzerať napríklad takto nejako. Čiže je možné potom
tú prezentáciu oživiť takýmito grafickými prvkami. No a je to zaujímavejšie aj pre poslucháčov. Čo sa týka vkladania grafov do prezentácie, tak po vložení novej snímky máte k dispozícii tlačidlá. Jedno z nich je vloženie grafu, ktoré automaticky spustí Excel, v ktorom zadáte svoje údaje a následne graf upravujete vo svojej prezentácii, ako keby ste pracovali v Exceli. Taktiež môžete skopírovať a prilepiť už hotový graf z Excelu do PowerPointu. V prípade, že vám nevyhovuje žiadna z týchto preddefinovaných možností, tak je možné vytvárať vlastné takéto farebné motívy, no a najčastejšie sa to robí pomocou predlohy snímky. Predlohu snímky si môžete pozrieť v nasledujúcom videu.